a aby sa tam vytvoril ten dymový efekt. Jednoduché. Ahojte, to som ja Danka a dnes vám ukážem návod v podstate na vaše želanie. Bude to návod na tú hnedočiernu dymovočnú linku, ktorá sa vám tak veľmi páčila nedávno, keď som pridala fotku na Instagram. Ja si takúto linku robím už naozaj dosť dlho a mám pocit, že tak trochu vystriedala takú klasickú, ostrú, čiernu linku. Táto dymová očná linka je vlastne kombinácia hnedej, čiernej, je to vytieňované a je to vlastne úplne jednoduché. Takže dnes to bude iba čisto líčenie očí. Pustíme sa do toho. Mám tu pripravené 4 štetce, z toho jeden je taký klasický plochý na korektor, potom je tu takýto šikmo zrezaný, ktorý možno používate aj na obočie. Ďalej takýto okrúhlo viazaný štetec, nazývame ho aj ceruskový alebo pencil brush. A ako posledný takýto malý, tuhý štetec, je to 226 od značky Zoeva a používam ho veľmi často práve na takéto dymové linky. Ďalej budete potrebovať čiernu očnú linku a môžete použiť aj hnedú očnú linku, robím to aj ja niekedy, keď sa by to líčenie bolo trošku jemnejšie. Teraz tam bude možno dominovať trošku viac tá čierna, takže budete potrebovať ešte aj čierny matný očný tieň a hnedý matný očný tieň, môžete si ich vybrať z nejakej paletky. Ja na to veľmi rada používam od značky NYX tento produkt, ktorý sa volá Cake Dead a je v podstate určený hlavne na to, aby ste zafixovali očnú linku, ale sú to vlastne veľmi dobre pigmentované dva tiene, čierny matný, hnedý matný. Ako prvú použijem očnú linku od začiatku viečka a pri tomto líčení je dobré mať tak trošku otvorené oči, aby ste videli tú líniu, pretože je fajn, keď je, dá sa povedať, rovná a nie je to príliš smerom hore. Ukážeme si to. Tým, že som si už líčila tvár, tak už mám taký ľahký make-up. Mám na viečkách korektor, sú prepudrované, takže to je základ. Môžete použiť buď nejaký podklad pod očné tiene, ale ja odporúčam to určite zapudrovať, nech to máte matné. Ak si napríklad robíte túto linku na nenalíčenú tvár, alebo že máte minimum make-upu a nechcete teda si tie viečka zakrývať korektorom a môže to vyzerať aj tak pekne prirodzene, tak si minimálne tie viečka ľahko prepudrujte, pretože budeme linku rozmazávať a musí proste ten štetec sklzať a to je najlepšie, keď máte teda zapudrované viečka. Idem na to. A asi musím dať nižší kameru, aby ste ma videli. To bude lepšie. Začínam líčiť úplne od začiatku viečka. Ja mám novú linku, asi ju musím trošku rozpísať. No, už je to lepšie. Maybelline Brush Tip Liner je veľmi podobná, ako poznáte možno od NYXu Epic Ink Liner. Tiež má také vlákna. Dobre, áno. Tiež má vlastne tak veľa vláskov a má veľmi tenučký hrot, čo na toto potrebujeme. Ja väčšinou, keď chcem urobiť peknú, rovnú, tenkú linku, tak ja len pritláčam ten štetec a veľmi malými pohybmi sa pohybujem ďalej a ďalej. Očná linka je väčšinou problém a všimla som si takú zaujímavosť na osobných kurzoch sebalíčenia hlavne, že väčšinou je problém to, že používate iba ten hrot, ako keby tú linku kreslíte takto. Ale rovnejšia bude vtedy, keď naozaj priložíte skoro celú plochu toho štetca a hýbete sa takto. To je o mnoho lepšie, môžem vám to aj ukázať vlastne. A ten hrot linky využijem na to, aby som ju možno tu vpredu trošku ešte vytiahla, nech je trošku došpicatá. Teraz použijem ten čierny očný tieň, ktorý som vám ukazovala na začiatku, s šikmo zrezaným štetcom. Pozriem sa do zrkadla smerom dole a predstavím si tú líniu, ako asi chcem, aby išla a v tomto prípade ja chcem aké predĺžiť líniu môjho spodného viečka. Takže rovnou čiarou, jednoducho a ľahko, proste pomocou tohto štetca to viete urobiť a predĺžiť. To, ako výrazná tá linka bude, záleží od tohto kroku a od vás, či to chcete potiahnuť úplne, alebo to urobiť len veľmi jemné a decentné.
Ja sa pokúsim urobiť niečo medzi. Teraz sa ako keby vrátim späť a idem s tým štecom cca do polovičky očného viečka. Stále čierny tieň. Kľudne prekrývam tú linku, ktorú sme aplikovali a snažím sa to spojiť, tak aby tam nebol viditeľný prechod. Zámerne ešte robím akoby taký oblúčik a idem popri linii, pretože ten hnedý tieň už vytvorí takú rovnú líniu linky, čo nám to pekne prepojí. Takže s týmto čiernym choďte naozaj popri linii riaz. Nech to nemáte príliš tmavé. Teraz vidíte, že tá linka ide v takej nejakej vlnovke a my ju chceme zarovnať. Takže použijem tento štetec a hnedý očný tieň. Ten hnedý tieň aplikujem nad čierny a snažím sa čo najviac zarovnať túto líniu. S týmto štetcom môžete trošku pohybovať zo strany na stranu, tým vlastne rozmazávať tiene. Nechoďte úplne až ku koncu tej linky, tam by mala byť tá línia naozaj tenučká a jemná. To sa ak tak potom ešte rozmaže pri poslednom kroku. A stále si to kontrolujte tým, že otvárajte oko, že ako to pôsobí. A teraz si už zobriem iba tento ceruskový štetec a smerom zhora začnem ten hnedý tieň rozmazávať, aby nebol tak úplne ostrý a aby sa tam vytvoril ten dymový efekt. Jednoduché. Čo najviac sa snažím natiahnuť to viečko, nech tam nie sú, nemám záhyby a rozmazávam. Tú špičku šteca mám na okraji hnedého tieňa a tieňujem. Ak sa vám zdá, že už tým štetcom kreslíte, tak si ho trošku očistíte na ruke, aby bol čistý a znova pripravený tieňovať. A tu na konci sa nebojte toho, že choď trošku môže aj dole. My to potom ešte začistíme s tým štetcom na korektor. Keď budete s tým tieňovaním spokojné a bude podľa vašich predstav, tak si zoberiete jednoducho tento plochý štetec. Buď naň dáte trošku korektoru, ja to urobím teraz bez korektoru, lebo tam nepotrebujem toho veľa začisťovať. A iba jednoducho ho potiahnem. Trošku si možno, že budete musieť natiahnuť túto časť, nech sa vám tam nevyrobia vrásky. Takto si začistíte ten spodok, aby tam neboli popadané tiene a aby to bolo také čistejšie, hladšie. Zvykne sa ešte aplikovať aj očná linka sem nakoniec, ale mne sa to ako si začalo páčiť takto, keď je tam iba ten tieň, je to také jemnejšie. A keďže ja veľmi rada prepájam horné viečko so spodným, tak s týmto štecom zvyknem len tak trošku prejsť po spodnom viečku. Tým zbytným tieňom, ktorý sa vlastne rozmazával. Takže to není nič dramatické, len trochu nech je toho aj na spodnom viečku. Mihalnice urobia veľmi veľa a vytočené mihalnice ešte viac. Vedie vám veľmi krásne opticky zväčšiť oko, otvoriť to oko. Tak klieštiky zľahka zachytite riasy. Keď cítite, že tam nemáte viečko, tak môžete ísť na to a trošku ich vytočiť. Dnes použijem túto maskaru od NYX On The Rise. Veľmi pekne oddelí riasy. A nenaberá tak veľa produktu, takže mi tie riasy až tak nezaťaží. Chcem ich naličiť veľmi jemne, ale krásne ich oddeluje. Takisto aj spodné riasy. Pri tomto type líčenia zvyknem ešte raz, za chvíľku, keď maskara zaschne, prejsť iba koniec. Vonkajší kútik, aj hore a aj dole. Ukážem vám ešte taký trik s umelými riasami, ktorý možno poznáte, možno nie, ale ja to každopádne robím pri takomto líčení, keď chcem, aby to nepôsobilo príliš umelo, ale chcem akoby zdôrazniť ten efekt líčenia, toho dymového efektu, ktorý tam je. A zoberiem si nejaké staršie umelé riasy, ktoré viem, že už nebudem asi používať, ale sú ešte celkom v dobrom stave. A odtrihnem z nich začiatok, pretože oni väčšinou začínajú kratšie, postupne sa predlžujú a odtrihnem z nich kúsok, neviem, pol centimetra to možno je.
Je to takýto malý kúsok a toto zvládnu aj tie z vás, ktoré možno to zria sami až tak neviete. Jednoducho to len takto nalepím na koniec. Počkám, kým to uschne. Potom to ak tak ešte možno trošku prejdem maskarou. Doličila som si aj druhé oko, takže už to je hotové. Verím, že sa vám tento návod páčil, že bol pre vás užitočný a hlavne, že si to vyskúšate a že vám to pôjde. Určite sa mi pochváľte do komentáru alebo ak máte akúkoľvek otázku, tak ju môžete tiež ako vždy napísať do komentáru. Ja sa na to pozriem a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ak náhodou ešte neodoberáte môj kanál, tak to urobte teraz. No a vidíme sa pri tom ďalšom videu. Majte sa krásne. Ahojte.